Pán Vagáč, máme tu na vás. Raz to muselo prísť. Veľa vecí si všímam. Veľa z nich ma trápi. Veľa toho chcem zmeniť. A preto veľa diskutujem a riešim. V práci sa nezastavím, lebo mi to nedá spať. Vám to normálne niečo prirastlo k srdcu? Áno, staré mesto. A čo s tým urobíme, aby vás to nezabilo? Budeme spolupracovať. Presne tak. Spolupracovať s takými srdciármi, ako ste vy. Som Matej Vagáč a so svojím tímom som odhodlaný bojovať za srdce a charakter starého mesta.